že ideme správne? Opýtala sa Moľa, keď sa už hodinu predierali pomedzi haldy kartónových škatúľ, naukladaných vedľa seba a na sebe v nekonečných radoch a stĺpcoch. Neviem, kývol bezradne plecami Celestín. Bojím sa, že sme zablúdili. Vidíte, ja som vám vravela, že sa tej hrdzavnice máme spýtať na cestu. Ale vy nie. Vy, chlapi, ste vždy múdrejší. My to zvládneme sami. Hundrala Moľa. Prosím ťa, ako by si nepoznala hrdzavnice. Nemyslia na nič iné, len na hrdzu, ktorú roznášajú po celej pivnici, bránil sa Pavu. Kto vie, kam by nás bola poslala? To je jedno. Aspoň by sme tu nemuseli blúdiť. Mám pocit, že okolo tejto škatule už ideme aspoň štvrtý krát. Hundrala moľa. E, to sa ti len zdá, pretože všetky škatule sú rovnaké. Upokojoval ju pavúk. Vydrž! Čo skoro sa z tohto škatuľového labyrintu dostaneme von? Len aby. Mm, čo keby som zlietol a z hora sa pozrel, či neuvidím, kde je koniec. Ozval sa váhavo motýľ Bady. Výborný nápad pochválil ho Celestín. Počujete? Pozrel sa káravo na moľu a pavúka. Na miesto hádok konečne nejaký užitočný návrh. Motýl sa šťastne usmial a vniesol sa do vzduchu na svojich nádherných pestrofarebných krídlach. Chvíľku lietal nad ich hlavami a potom pristál opäť na zemi. Tak ako? Videli ste niečo? Vyzvedal netrpezlivo Celestín. Mm, neviem. Zdá sa, že tie škatule sa tiahnu do nekonečna. Ale mal som pocit, že tam vzadu... Krásny Bady ukázal nohou niekam veľmi ďaleko. Je čosi zelené. Pripomenulo mi to lúku, z ktorej som prišiel. Lúku, tu v pivnici, to nie je možné. Namietal pavúk. V pivnici nie sú žiadne lúky. Rastú tu akurát plesne a huby. Naozaj to vyzeralo ako tráva a kvety, presviečal ho motýľ. <skrý> Iste sa mu to zdalo, rovnako ako to, že je slávnym manekínom, mávla posmešne krídlom moľa. Nezačínajte zase, zarazil ich Celestín. Teraz na to nemáme čas. Možno tam v diaľke nie je lúka, ale určite je to niečo iné ako škatule. Mali by sme sa tým smerom vydať. Pady, vedte nás, prosím. Motýl bol podstený Celestínovou dôverou a svojej úlohy vodcu sa zhostil naozaj zodpovedne. Každú chvíľu vzlietol do vzduchu, preskúmal cestu a potom ju ukázal ostatným. Vďaka jeho pomoci o chvíľu opustili neprehľadný labyrint škatúl a pred štvoricou sa z pivničného šera vynorilo niečo, čo by moľa, pavúk a Celestín neočakávali ani v tých najbláznivejších predstavách naozajstná zelená záhrada. Uštipnite ma, nech viem, že sa mi to nesníva, zašepkala Moľa a pavúk sa je hneď ponáhľal vyhovieť. Au, nie tak silno! Všetci štyria len veľmi opatrne podišli k zvláštnej zeleni, ktorá sa pred nimi zjavila ako nejaký zázrak. Chceli sa dotknúť listov a kvetov, ktoré tu rástli, aby sa presvedčili, či to nie je len fatamorgána. Iba prelud, ktorý sa pri vydýchnutí okamžite rozplynie. Celestín dlaňou pohľadil chlpatý list muškátu. Nie. Nebola to halucinácia, ale skutočná a nádherná záhrada. Úžasné! Nemali však veľa času obdivovať tento div divúci, pretože z hustého porastu náhle vybehli drobné zelenkavé postavičky, ktoré našich pútnikov okamžite obkolesili. Bytúostky to boli drobnučké. Celestínovi siahali sotva po kolená, ale pohybovali sa rýchlosťou blesku. Raz boli tu, potom zasa tam. Po celý čas sa medzi sebou zhovárali čudnou števotavou rečou. Vyzeralo to, ako by sa o niečom radili. Aký sú zlatí, takí linky, rozplývala sa nad nimi moľa. Hneď by som si jedného vzala domov. od odrazu na zlomok sekundy zastali a potom sa tak rýchlo, že pavúk nestihol žmurknúť ani jedným zo svojich 8 očí, vrhli na štyroch cestovateľov. Pevne ich zovreli vo svojich drobných rúčkach, zodvihli nad hlavy a svižne odnášali niekam dovnútra záhrady. Pustite ma vy potvory, zmietala sa Moľa. Potvory, ešte pred chvíľou si sa nadchýnala, aký sú zlatý! vrčal pavúk a tiež sa pokúšal oslobodiť. No nebolo mu to nič platné. Zelené postavičky ich držali naozaj mocne a rýchlým cupitavým krokom niesli kam si preč. Netrvalo dlho a všetci sa ocitli uprostred záhrady na mieste s množstvom prázdnych kvetináčov. Tam si bytuvostky Pavúka, Moľu, Celestína a Badyho zložili spriek každého jedného postavili popás do prázdneho črepníka a začali ich zasypávať hlinou. Čo, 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 to so mnou robíte? Jačala moľa. Sadia vás, ozvalo sa náhle za ich chrbtami. Myslia si, že aj vy ste kvety. Všetci štyria sa otočili tak prudko, ako im to len nohy zahrabané do zeme dovolili. No za sebou nevideli nikoho, iba veľký kaktus. Zvláštne. Zdalo sa mi, že tu niekto rozprával. Čudoval sa Celestín. Zdalo sa ti správne, to som hovoril ja. Bol to šok. Hlas totiž vychádzal priamo Kaktusu. Uh, to, to nie je možné. Kaktusy predsa nerozprávajú. Neveril vlastný muž Jan Obyčajné kaktusy nie, ale ja áno, ozval sa opäť kaktus. Som totiž správcom tejto záhrady a osobným priateľom ducha domu. Čože? Ducha domu, potešil sa Prašiš Kriatok. On je tu. Už nie, potriasol ostňami kaktus. Ale pred niekoľkými rokmi tu bol a vlastnoručne urobil kúzlo, aby som sa mohol dohovoriť s pestovničkami. Kaktus najdlhším pichliačom ukázal na malé zelené postavičky, ktoré štvoricu kamarátov ešte stále zahrabávali do črepníkov. A odtedy rozprávam a veľmi rád, hlavne vtipy. Chcete nejaký počuť? E, idú dva balóny po a jeden vraví. Pozor, kaktus! A druhý na to. Kde ho vidíš? Šš, šš. <rý> Chápete? To akože že vyfučali. <rý> no, nie je to dobré. Kaktus, vidíš? <rý> A kaktus sa rozosmial pichľavým chichotom. Myslím, že už rozumiem, prečo kaktusy obvykle mrčia zašomrala si po pod nos moľa. Ja som ťa počul, upozornil ju kaktus, ale neurazil som sa. Ja viem, že šatové mole nemajú zmysel pre humor. Mola sa voči takému nespravodlivému obvineniu chcela i hneď ohradiť, ale motýľ Bady ju predbehol. Prepačte, mm, prepáčte, že vás ruším, vám ostatným to možno neprekáža, ale ja si pripadám ako nejaký kaleráb. Už mi z hliny trečia iba krídla a hlava. Pán kaktus, mohli by ste tým malým zeleným povedať, aby ma okamžite vyhrabali? Poďte sa mu Kaktus sa v zápeti štebotavo prihovoril zeleným bytvostkám. Čo si im dlho vysvetľoval, oni prikybovali, akože mu rozumejú a potom začali Celestína, Moľu, Pavúka i Badyho vykopávať. Musíte im to prepáčiť, nechceli vám ublížiť, iba si mysleli, že ste kvety. Pestovníčkovia sú totiž veľmi obetaví. Každý deň blúdia po celej pivnici a hľadajú rastliny, ktoré tu niekto nechal. Viete, ľudia majú strašne slabú pamäť. Na zimu kvietky často odkladajú do pivníc, aby tu prezimovali, no do jary im to vyšumí z hlavy a celkom na ne zabudnú. Bez pestovníčkov by sme iste zahynuli. To oni vysadili túto nádhernú záhradu a celý čas sa o ňu starajú. Je naozaj krásna. Súhlasil s kaktusom Celestín a teraz, keď bol opäť voľný a jeho nohy už netrčali v zemi, si mohol lepšie obzrieť zeleň ktorá ho obklopovala. Kam len oko dohliadlo, stáli črepníky s muškátmi, begóniami, pelargóniami, fikusmi, svokrinými jazykmi a mnohými ďalšími kvetmi, ktorých mená prašiškriatok ani nepoznal. Medzi všetkými rastlinami sa svižne pohybovali drobní pestovníčkovia. Tu kvet poliali, tam prihnojili, inde z neho otrhli suchý lístok alebo ho natočili tak, aby lepšie dovidel na slnko, ktoré do pivnice presvitalo cez okno. Toto je skutočne čarovná záhrada, vzdychol si Celestín a opäť si spomenul na svojich rodičov. Jeho mamke a ockovi by sa tu tiež páčilo. Škoda, že nemôžeme zostať dlhšie. Nemôžete? A prečo? Čudoval sa kaktus. Pestovníčkovia sú pohostinní. Nikoho ti nevyženú. To nič, že nie ste rastliny. Môžete tu zostať, ako dlho budete chcieť. Radi by sme, usmiel sa na ňo Celestín ale dnes sme sa až priveľmi zdržali. Je mi ľúto, no budeme sa musieť s tebou i s pestovníčkami rozlúčiť. Keď kaktus z Celestínové slova štebotavo preložil pestovníčkom, malé zelené bytuvostky začali odrazu hlasno nariekať. Chúďatka, je vám ľúto, že už odchádzame však prihovárala sa im láskavo moľa. Aby som pravdu povedal, opravil ju kaktus. To, že odchádzaš ty, ich vôbec nemrzí. Plačú však, že odchádza on. Kaktus ostňom ukázal na krásneho badyho. Vravia, že taký nádherný kvet ešte v živote nevideli. Mm -hmm. Povedali o mne, že som nádherný. Motýl od šťastia zažiaril ako kométa a vôbec mu neprekážalo, že ho pestovníčkovia považujú za kvet. Áno, prosia ťa, aby si tu zostal. Vraj z teba urobia svojho kráľa, tlmočil kaktus. Mm, nuž ja neviem, motýl na oko váhal. Naozaj sného kráľa? Oh, hádam, by som tu na nejaký čas mohol pobudnúť. I, I, I. Samozrejme, ak to nebude prekážať mojim priateľom. Motýl sa spýtavo pozrel na svojich troch spoločníkov. Pokojne si tu zostaň, ja to prežijem, zavrčala moľa a úrazene sa otočila na pete. Potom je všetko v poriadku, presvedčili ste ma, zostávam. Ale mám podmienku, pestovníčkovia ma už nikdy nebudú sadiť do črepníka a budú ma oslovovať, vaše veličenstvo, bády, prvý, najkrajší. Po motýľovom súhlase vypukla v záhrade nebývalá radosť. Pestovníčkovia si ani nevšimli, že sa pavúk, moľa a celestín spomedzi nich nenápadne vytratili. Len kaktus pichliačmi zamával na rozlúčku ako dobre, že sme sa toho nafúkanca zbabili, povedala po chvíli Moľa a potom veľmi potichučky zašepkala pavúkovi do ucha. A ďakujem. Uh, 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 a za čo? Opýtal sa prekvapenie pavúk. Veď ty vieš, žmurkla na ňo. Oho, uh, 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 uh. to nestojí za reč. Pavúk sa zapíril a mávol nohou tak prudko, až sa skoro potkol. Potom už všetci traja mlčali a kráčali v ústretí ďalšiemu dobrodružstvu.